Čaute, volám sa Števo Hložek a už popri štúdiu na bakalárovi som si vytvoril firmu, ktorá sa volá Greenglass. Greenglass vyrába takéto bezstarostné rastliny, voláme ich mechária. V podstate ich stačí zaliať dvakrát ročne a to je úplne všetko, budú stále pekné a zelené. Fungujeme ako e-shop a máme pridanú hodnotu takú, že si to všetko staviame my. To znamená, že každé jedno mechárko z tých 4000, čo sme ho dostali, sme museli aj postaviť. Následne sme ho museli aj zabaliť. A už iba odoslať. Ešte by som rád spomenul moje predchádzajúce štúdium bakalára. Študoval som na Českej zemedelskej univerzite inovatívne podnikanie Týmy Akadémia. Týmy Akadémia bola veľmi špecifická. Bolo to postavené na takých dvoch hlavných pilieroch a ten prvý bol learning by doing. To znamená, že sme nesedeli iba nad knihami, ale reálne sme mali podnikať, reálne sme si mali získavať spätnú väzbu z trhu a takto vylepšovať ten náš produkt. A druhý pilier bolo podnikanie v tíme. Rozdelili nás do 12 členných skupín, v ktorých sme si mali vytvoriť právnickú osobu a reálne podnikať. Automaticky to vyvolávalo nejaké konflikty, nejaké prekonávanie a uvedomil som si, že ma to strašne baví pracovať v tíme a verím, že na vašej škole to bude podobné. Ohúrilo ma to až tak, že som si podal prihlášku a chcem sa na vašu školu dostať. Na VŠM sa hlásim preto, že hľadám moderné vzdelávanie, ktoré reflektuje súčasné biznis trendy. Veľmi oceňujem, že predmety vedú odborníci z praxe, ktorí do výučby vnášajú inovácie a reálne skúsenosti. Moja motivácia je postavená na dvoch pilieroch. Ten prvý, networking a komunikácia. Chcem sa obklopovať ľuďmi, ktorí majú rovnaký drive a chuť inovovať. Týmy Akadémia ma naučila, že zdieľanie know-how v komunite je kľúčom k rastu. Druhý, aktívna participácia. Vaše workshopy a mimoškolské aktivity vnímam ako priestor, kde môžem nielen čerpať, ale aj aktívne prispievať. Rád by som do akademických diskusí priniesol reálne skúsenosti z budovania firmy od nuly a pomohol tak mojim spolužiakom, ktorí s podnikaním ešte len začínajú a naopak si odniesol know-how od tých, ktorí sú ďaleko predo mňou a majú viac skúseností. Verím, že spojenie môjho proaktívneho prístupu a akademického zázemia VŠM vytvorí silnú synergiu pre rozvoj Greenglassu na vyššiu úroveň a takisto aj moje osoby. Takže takto za mňa a dúfam, že sa vidíme. Prajem pekný zvyšok dňa. Majte sa.